Slávnostné otvorenie obecných dní vo Farnej sa dialo na novúčkom pódiu. Kým si doteraz pre outdoorové podujatia museli stále požičiavať viac alebo menej kvalitné drevené vyvýšeniny, táto krásna stavba bude odteraz slúžiť všetkým subjektom obce a jej obyvateľom, až kým ju neroztancujú. Koniec koncov, hneď v nasledujúci deň po tejto reportáži sa o to aj pokúsili v rámci folklórnych vystúpení. Ale poďme po poriadku. Vážení hostia, milí priatelia, srdečne vás vítam na slávnostnom otvorení obecných slávností vo Farnej, ktoré sú organizované už 4. rok z projektu Európa pre občanov. Zvlášť ďakujem zahraničným hosťom z Rumunska a z Maďarska, ktorí prijali naše pozvanie. Táto obec bola po 4. krát za sebou úspešným žiadateľom dotácií na obohatenie obecných dní o zaujímavé podujatia a zahraničných hostí. A teraz sme už 4. krát úspešní, čo mňa veľmi teší, lebo tak samozrejme vtedy si môžeme bohatšie slávnosti dovoliť. Mali ste možnosť pozvať aj zahraničných hostí? Pozývame väčšinou vždy zahraničných hostí, lebo my s nimi napríklad z Rumunska už 20 rokov udržiavame kontakt so súbormi, ktorých aj my navštevujeme, aj oni navštevujú nás, takže samozrejme sme pozvali aj z Maďarska teraz a z Rumunska máme teraz hostí. Piatok po obede začínali slávnosti ekumenickou bohoslužbou v miestnom katolíckom kostole. Pokračovali v duchu poznatkov o fungovaní Európskej únie. Významným hosťom workshopov bol Dávid Naď, viceprimátor nášho mesta a právny expert strany maďarskej komunity. Áno, mali sme workshop. Ma veľmi tešilo, že pán doktor Dávid Naď prijal naše pozvanie, nakoľko vieme, že určitý čas pôsobil v Bruseli. Vedel nám podať zaujímavú prednášku o tom vlastne, že ako funguje Európska únia. Projekty sú viac menej zamerané aj na to, aby sme si mohli vymeniť názory, čiže je to aj o tom, že sa tu stretávajú starostovia, poslanci, vedúci organizácií. A samozrejme, nakoľko sú tieto workshopy, tak tam sa ešte viac toho naučíme. Začali sme ekumenickým koncertom v katolíckom kostole, potom sme pokračovali s workshopom na obecnom úrade, potom sme prišli sem von pred nové javisko, čo sa musím pochváliť, že konečne už máme nové javisko, už nebudeme si musieť požičiavať a stále sa starať o to, že ako si zabezpečíme teda to javisko. Bolo to mojím dávnym snom. Ja si myslím, že toto je do budúcna pre všetky generácie. Určite toto tu už ostane, toto nikto nemôže zobrať, takže len aby to bolo využité maximálne. Čo všetko teda pripravili pre tých najdôležitejších, pre dedinčanov? No, čo sa týka programu, je pestrý, vždy zabezpečujeme program od malých detí, aby sa vedeli zabaviť až po tých najstarších, lebo mne hlavne ide o to, aby mohli relaxovať, oddychnúť obyvatelia našej obce. Ide tu hlavne o nich a je to hlavne pre nich. Starostka si cení pravidelné návštevy svojich zahraničných hostí z partnerských obcí. Roky trvajúce partnerské vzťahy prerástli už v priateľstvá. V tejto obci počas obecných slávností postavia na pódium vždy každého, kto je ochotný predviesť svoj menší či väčší talent. A všetci spolu sa tešia z úspechu vystupujúcich. All my lips and who that then I wanna kiss my only sin.
Poďakovala si sa niektorým podnikateľom z obce? Poďakovala som sa, ale predtým musím spomenúť, že som sa poďakovala aj všetkým organizáciám, poslancom, mojim kolegom a nedalo mi nepoďakovať sa určitým podnikateľom, na ktorých sa vždy môžem spoľahnúť a ktorí strašne veľa robia pre rozvoj našej obce. Čo sa týka programu, bol pestrý a organizátori mysleli na všetky vekové kategórie. Prím hral aj v sobotu folklór. Centra obce a uprostred obecných slávností farnej sprostredkúvame srdečný pozdrav starostky. Nakoľko sa už začali prázdniny, tak všetkým deťom prajem príjemné prázdniny a každému, aby si oddychli a trošku odpočinuli cez leto a potom novými silami išli od septembra do práce.